Prečo nás po určitom čase prestane náš partner baviť a vidíme na ňom skôr to negatívne a to zlé ako to, do čoho sme sa zamilovali? Poďme sa na to pozrieť. Keď sme boli deti, bezpodmienečne sme milovali svojich rodičov. Absolútne sme im dôverovali a obdivovali sme ich. Ale časom sme zistili, že ani tí rodičia nie sú bohovia, sú to len obyčajní ľudia, to znamená, že aj oni robia chyby. A práve tie chyby nás sklamali, tie chyby nás zraňovali a pre nás v tom detskom mozočku bolo výhodnejšie sa od nich ako keby emočne odpojiť a nemilovať ich až tak, to znamená vytvoriť si nejakú bariéru alebo zatvoriť to svoje srdiečko, pretože keď milujem menej, keď nemám toho človeka úplne pod kožou, hoci je to môj rodič, tak ma toľko nezraňuje. A toto presne sa nám potom deje aj v tom dospelom živote. Že je pre nás bezpečnejšie a pohodlnejšie emočne sa ako keby oddeliť a vidieť na tom druhom človeku nejaké negatíva a chyby, aby ma nezraňovalo, keď mi znova ublíži, alebo aby som aj ja mala v rukách nejaké také ako keby tromfy, že veď ja ťa vlastne až tak rada nemám a ty nie si aj tak vôbec dokonalý. Je to presne situácia, ktorá sa nám stala v detstve, kde sme sa my cítili zranení svojimi rodičmi, odmietnutí a nemilovaní a bolo pre nás pohodlnejšie proste sa z toho vzťahu ako keby odosobniť, emočne odpojiť, aby nám nebolo ubližované ďalej. Aj toto je téma online seminára Sebaláska v praxi, ktorý bude 20. decembra, kde to naozaj do detailov rozoberieme. Pozrieme sa na to, ako s tou emóciou z toho detstva pracovať a dospieť do emočnej dospelosti, tak aby sme tie vzťahy vedeli mať funkčné. Link nájdeš v komentári alebo v mojom profile.